videjka a iba takto na začiatok som vám chcel povedať, že preto nebolo tak dlho video na YouTube, lebo som nemal vôbec čas. Ale teraz som si našiel pre vás, divákov, a už mám. Takže sa pustíme do toho, iba si zistím zvuk. OK, mám vypnutý. A môžeme ísť na to, takže op. Musím kúpiť náboj. Jeden kamoš mi do popiska písal, som to zabudol to vyplňať, no že on ničí tieto tu boxy, ale ja ich preto neničím, aby som to nemal plus nejakú príšeru zas, lebo ja som ich ničil tedy a mal som príšery v nich veľa, tak som ich už aj prestal ničiť, ale keď chcete viac akcie, tak povedzte mi do komentov, že aké chcete videjka. Akčné, alebo nejaké takéto, alebo ja neviem, proste stielačky, alebo Minecraft. A ja to potom vyhodnotím a uvidím. Len mi povedzte do videjka, že aké chcete. Akože, ako som videl, tak sa vám páčia videjka z tohto. Ale sa vám páčia aj zo Survival Games videjka. V tom, čo som natáčal s Raďasom, tak tam je 5 lajkov práve teraz. To je dobré. Akože, tak som, no a ešte k tomu, že som nestiel natáčať, tak aj, tak som robil také kratučké videjka, čo som vám tam písal, že ti dáme 40 odberateľov, takéto blbosti. Tak áno, tak som to písal tam. A ako ste mohli vidieť moje nové intro na hru Minecraft. No a dúfam, že sa na videjka aj budú moje páčiť. Mám novú zbraň, ako vidím. Máš akú? Akože mi sa popravde viac páči táto. Akože lepšie ako táto. Tu som mala blbá. Podľa mňa. Takže. Dneska to neviem, koľko bude mať minút, ale Raďas nemôže teraz so mnou natáčať, preto s ním nie sú ani videjka, lebo proste má v oprave tablet. Tak teraz nemôže s nami natáčať. A to videjko, čo natočil na svoj kanál, to asi cez mobil. Neviem, lebo teraz nie som s ním spojený, keď má ten tablet. Ale do budúceho videjka to asi už budem mať. No to je pesa. Díko, je to bude? Ne. Okay. No a povedal som si, že tieto videjka budú na mojom kanáli. A povedal som si, a ešte, že ma nájdete na serveri v popisku videa. A nájdete. A už tam moc nechodím, ale akože, lebo nemám vôbec čas. Ale keby som mal, tak chodím dosť veľké. No tak ma asi tam nenájdete niekedy, ale občas ma tam nájdete. Akože z toho seriálu budú aj videjka, určite dajte aj like na toto videjko, aj na všetky iné videjka. Ak ste ich nevideli, tak si ich kúknite. Tak, ideme na 14. týždeň asi.
Ešte si kúknem do shopu. Vidie som trošku osvíval. No, ideme na ďalší deň. A toto nemám rád. Takže... Tak. Ako môžete vidieť tam hore. Tam máte šipku. Tak. Tam už som dosť veľkom leveli. No, nie veľkom, ale už som dosť leveli. Ak ste teraz nič nevideli, tak ani ja. Lebo som bol v listi. Aj teraz. Preto som bol v listi. No. A proste... No. Ale kto pozná stránku Omegle, tak teraz tam veľa chodím krát. Takže ma tam nájdete. Aj keď to by bola iba náhoda. Ale nájdete ma tam. A jeden kamoš mi v škole povedal, že lepšie stať na mieste, ale to nie je pravda, lebo takto sa ku vám iba priblížia a vy ich nezabijete, takže hneď OK, takže máme ďalší deň hotový. A ako vidím, už natočíme 7 minút. To je celkom dosť. Takže ideme do shopu, asi niečo kúpime. Namiesto pílky. Ajaj, ešte. A K47 v 10. leveli. P90 v 19. leveli. A ešte, že teraz ma to nevie napadnúť. No, že proste, keď budem mať ten 10 tablet, alebo nejaký môj kamoš, tak určite už bude ten príbeh. Či píše príbeh. No aj príbeh, ale bude už aj nová séria. Tak to dopredu poviem. Z Minecraftu. No proste. No proste single play. Ale možno to bude online s kamošom. Ešte neviem. A ak budem trošku pobohať, tak prepáčte. Ale musím to tak držať ten mobil, aby ma bolo dobre počuť. A teraz vám trošku potišku, tak aby ste ma už úplne, aby ste ma aspoň trošku počuli. Nie, tento nie.
Poď. Dám. Je to ťažké. No dať. Poď, strieľaj. Koľko strieľov si do mňa dá? To je nejaké bugnuté, či čo? Koľko strieľ? Tyjo. Yes, konečne. Ale aj nebude sa. Ne. Skvěš. Skoro to dal. Pojď, takto. Super. Kde takéto ťažké veľmi. Ja úplne neznášam. Poď. Okay. Super. No, akože ja som na tablete. Už nemám na tablete, ale už som mal dosť veľa kilometrov. A možno, že do bezbrane, ale som ich nakoniec som to vymazal. Mám nového pejka. Nemá iný. Ja šetím na tohto. No. Chcem ho tu mať. Akože. Takže. Ideme na toto. No dáme 16. Deň 16. Ako to dáme? 10. Som písal. Skúsim si zmeniť toto. To ale znamená potom. Čo? Skúsim toto. Vyrovnáme sa. Ak počujete telku, tak ju mám zapnutú. Som mi nechcela vypínať. No a proste. Tak preto dlhšie nebude videjka. Že pre nech tento vôbec nevadil, ale nemal som čas. Proste. Tak a máme ďalší deň. A toto videjko asi bude trošku kratšie. Tak poviem. Asi neviem, či bude kratšie, ale asi. Mám niečo nové, tak si kúknem čo. Zase. Fúha. No a ešte som sa chcel kúknúť, tu je 59 damage. Už tento je lepší. OK. OK, takže to je všetko v tomto videjku. Viem, že to je kratšie videjko, ale fakt nemám náladu na točenie práve teraz. Áno, povedal som si, že už dlho nebola nejaká hra na mojom kanáli, tak som ju natočil. A určite hoďte like, koment a koment dajte, odbe normálne dajte aj like na toto a uvidíme sa na budúce. No a ešte server v popisku, ktorý si to
točili. A ešte Skype, Facebook, stránka, na ktorej ma nájdete. Moja stránka sa práve robí, takže ešte nie je. A to je všetko, aby to nebolo také ukecaný diel, takže čus a na budúce.